Čaute, som Patrik. Dneska vám ukážem rýchlo, jak urobiť video na YouTube. Za prvé pôjdete do tohto pluska, za druhé kliknite na ňo, za tretie vyberte si, čo chcete urobiť. Vy možno máte menej týchto ikon, tak napríklad tuto ukážem. Dáte nechcem ukázať súbory, to je jedno. Dáte nahrať video, vyberte si to video, ktoré máte na mojom kanále. I jak strihať vo Filmore, to som urobil to video, najnovší tutoriál. A potom už iba si vlastne vyberte to video, dáte názov, dáte miniatúru, dáte... Už potom si ho editujte, ak chcete. A to je všetko pre tento short. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať odber a like. A čaute, nezabudnite dať odber a like.